Starosta obce Marianka, Radovan Jurika prezentujú už dávnejšie potrebu obce vybudovať zberný dvor. Prišiel aj za vami s ponukou o odkúpenie týchto pozemkov, vašich pozemkov? Naše pozemky, no my sme na to štyria ako podielníci a na toto sa vyjadril Anton Královič, že by sme sa mohli dohodnúť a že ma oslovil Anton Královič, že by sme to predali, že starosta to chce na zberný dvor a tak, že by sme sa z toho bavili, že by sme to nemuseli kosiť a pokuty nám, aby nechodili a takto. O pokosení, dostali ste nejakú pokutu? Áno, dostali sme každý 50 €, jak sme štyria podielníci tam. A ešte aj vedľa suseda, tá má parcelu a neviem jej meno a tá tiež dostala pokutu. A kedy ste dostali vy nejakú výzvu alebo nejakú tú pokutu? No výzvu som dostal v novembri. Neviem, Tu je. 21. novembra na pokosenie tam lúky. To bolo ako lúka vedené, aj zarastené to bolo, tak v zime u nás sa kosí normálne, lúky sa kosia bežné. V januári sme dostali 50 €. 50 € pokuty, všetci štyria. Kde vám prezentoval starosta tú ponuku na odkúpenie toho pozemku? Na Národnom výbore. Na obecnom úrade? Či na obecnom úrade. Marian. Tá si nás zavolal všetkých a ešte aj tú susedu, tak všetci ako vedľa parcela, čo mala tá pani, tak tu na túto parcelu, čo zasahuje, ale neviem číslo. Áno, starosta nejaké bližšie využitie, že tam nemôže byť niečo iné, ale len ten zberný dvor? Áno, prezentoval, že tam stavba nemôže byť, že len v určitom onom, lebo tam, že vedie plyn a 50-metrové ochranné pásmo musí byť z každej strany toho plynovodu. Prijali ste teda ponuku od predaja pozemku za 3,80, tak ako vám to ponúkol starosta obce? Z toho titulu sme, že je to pre obec a ešte aj tie pokuty nemusíme kosiť a tak. Chcete tú zmluvu? Myslíte one? Kúpno-predajnú. Áno, toto je ona. Vedeli ste o tom, že keď ste podpisovali zmluvu, že zmluva už nie je medzi obcou, ale súkromnou spoločnosťou? Nie, to som absolútne nevedel. Ktorá má zhodou okolností sídlo na tej istej adrese ako firma pána starostu? Nie, to som nevedel vôbec a to som sa dozvedel, až keď nám prišli papiere ako one. Pri podpise tejto zmluvy pán starosta? Nie, u mňa nie. Nebol pracovníčka nejaká jeho. Mi to dala podpísať len. Podpísali by ste takúto kúpno-predajnú zmluvu, keby to nebolo... To určite nie. Cítite sa podvedení? No určite a poriadne. V tom, že tam boli vedľa ďalšia parcela, alebo druhá, alebo že už bola po 15 € a ďalšie parcely to aj po 65, aj po 75 €, že tam išli. Určite to je tým pádom podvod.